Takže dámy a páni, vítajte pri mojej prvotine hry CSGO. Už som to dneska testoval a vád som bol na zemi, jak som hral. Takže pustíme sa do hry. Dáme si vyhľadať zápas a to som teda zvieda. Neviem, kde mám dať tú webku, kde vám nebude zavádzať. Dám mu asi takto. Dávaj, spusti. Ideme sa zabaviť troška. Takže hovorím, je to moja prvotina toto. Majte prosím so mnou strpenie. Wow, dali to. Môže toto byť prvá hra, záteky a hneď padnem. Ja toto nechápem, keď som to testoval, to nesekalo. Nevadí. Všetko sa napraví. Ale vás tu je hoší. Čo si mi hodil? Daj sem. To čo si pravil? Daj mi samopavuláky normálne ukáž, daj sem tento. Vyskúšame ho. Hoší! Tady sa tu strílá a nemám z toho dobrý pocit. Počkaj, tady to nemôžem, no? Len tady to čo? Tavou! Ja som ťa videl! Hezky, kámo! Počkaj, kde si? Na čo je tá bomba? Ja nechápem. To je ako mám utekať pred... to čo je? Prečo som hodil bombu? Z boku! Kámo... Tak toto mi zežere veľa nervov. Jak som tam pekne padol. Jaj. Vysvetlite mi volado v komentároch, prosím vás, na čo je tá bomba. Ja nechápem. Na čo sa tam dáva. Hoži, za mnou, áno, za mnou. Ideme si nakúpiť volačo. Zdebujem si toto. Dobre. Haló? On tam stál jak prikovaný. Poďme, nie je zavádzaj. A ja som sem tuto prečo ihol takto. A tu si není žiadny hoši. Ten je môj. Neopováž tu zem. Ten má byť môj. Hej. Kámo, keby ťa môj. To bolo pekné. Čo je ako stež ode mňa? To je ako keď jeden panáčik pôjde. To čo je? To je bomba. A ja tam nechcem byť. Hoši. Toto sa mi zdá byť troška nefér. Prečo ja tu musím dávať bacha? Vy sa idete zabávať a ja tu mám... Ja tu mám dávať bacha a to ja nestem. Boží! Počkaj. Kamara, teraz si zachradím predel. By si to bol dostal ináč, kebyže sa nezbadám. Počkaj, kde je henten? Vyhrali sme? Ty kokso, jak som mu nabehol! Ty vado! Pozri, jak som mu nabehol pekne. Vážne? Nabehne mu len tak blbo?
Ale tak to sú začiatočnícke chyby. Pohode. Pardon, musel som si pšiknúť. Dobre, daj ďalšiu hru. Kúpime voľačo, dáme si toto, si zebereme. No a poď, nezastavuj aspoň. Alebo mi aspoň nezavádzaj. Keď už. To sa tu točíš jak Ringy Špír. Ja si tu idem chalaníska hľadať. Ty kok, stále ich tam bolo. To jak som ich mal vidieť? Aha, fúkne na to. Ron. Čo ti fúka, to hádam. Nie, takéto. No tak to dá pekne zabrať sa to naučiť hrať. Ty vágo. To ti povím. Nechápem, jak to bola, to môžem mastiť dennodenne. Pardon, a nemám pritom nervy. Ja kebyže tu môžem o nervu húčať, tak ma susedi vysťahujú. Originál by ma susedi vysťahovali od talto. Ako vážne, teraz tu budete poskakovať, áno? Tak to bude ešte nadlho. Sú tam ešte dvaja agenti FBI. A jeden tento tu beha s tvojmi. Môžem prejsť, to je sranda, že si tu môžem prepínať medzi hráčmi. Tento ide s nožíkom. No jasné. No dobre, moc dlho hráte, daj oné. Chlapci, sme nekoordinovaní, mali by sme si stanoviť pravidlá, áno? Vy si tu behate? Počkaj, ja skúsim ísť tady, to myslím, že ich prekvapím. Ešte som si poradne ani nezastrieľal, to je... Jaj! Tak to je fakt na prd. No, asi to nejaký ten pátek bude trvať, lež sa to naučím hrať. Asi to nejaký ten piatok bude trvať. No a ty si tam položíš bombičku, fajnovú, nech buchne. A ešte máš aj molotova. Dobre, dobre. Ale ja si mám taký pohľad, aby som videl, kde sú. To sa dá kúpiť, alebo to získaš, alebo čo, ja neviem. Kámo. Pozri, ako špina okrpaní. Ty kokso, dobre, dobre. Uvidíme. No daj, ukáž to. To je ako voľa dostrieľa do vlastných. Ty sa nebol, máš časti. To jak ma mohol trafiť? On ma videl, ja ho prečo nevidím? Tak, ale dosť. Ale pozri, oni, jak oni hrajú spolu. A nie, dobrý ti, ona mi dá tým voláky. Ukáž. Ty sa točíš okolo onej. Ty si strieľaš tu venku, ty si strieľaš tuto. Ó, pozri na to. Ja tam videl panáčko a ja ich nevidím. Prečo? Ešte jeden.
Slava Ukrajine. Koho? Pěkně. Dávaj. To se to zapadě mikrofon? Já jim můžem vynadat? Čo je? Kdo zastřílal do vlastních? Chlapci. No pojď, kde si vrče se tu nedají otvorit dvere? Ale to sa mi ľúbi, že tu môže behať dokola. To nie je ako Fortnite, že tam máš oné. Tam sa schováva, vole. Kámo, by tebou tam nejdem. Ale ja si ani nestrelím. Hej! Jak to, že zase vyhrali? Na, tu máš. To jak je možné? Ale tak ja idem o své, lebo s vami sa nedá. Vy mi to tu všetko vystrílate. Ja idem za tebou, ice out, ja idem za tebou. To je na figu. Ve Fortnite ja som zastrila. No tak. Toto. Jaj. Moja muška stojí za figu. Tak, dámy a páni, to bol krátky gameplay z hry CS-ko. Zaujímavé, som sa nasral. Takže všetko šlape, môžeme to spustiť na zajtrajší stream. Takže tešte sa na streame na TikTok, záznamy budú na YouTube. Čau!